Takže čaute ľudia, máme video, moje prvé video inak. Tuto hrám s mojím kamošom Fuzu. On je môj riadny kamoš, takže chápeš, musím hrať s ním. Tak dajte like a odber a poďme ku videu. OK. Ježiši Kriste, kde je? Kde je? A ma nepočuje sa. Ty vole. Inak ak sa to skryjete v tejto hre, tak on ťa nevie dostanúť normálne. Normálne ťa nevie. Bež! Som degoš. Šla taký špinavý monitor, vole. Okay. Ty vole, ja som to vedela. Dobre, že nevieš sa, lebo sa posrala normálne. Choď za ním, áno, choď za ním. Ty Kriste! To ma ako dostal, veď bol tu a ja som bola tu. Ty vole. Ak poďme za 6 teraz, ja sa poskakam. No, on je Filip. Nie, Filip. Na tejto hre môžete aj peniaze dostať, tak ako tu vidíte. Mám 416, čo je dosť, myslím. Nie, bež. On sa dostane. Nie, teraz ide po mne, takže. Čakaj, kým. Ako ma stále vie dostať? Pozrieš na ňo, lebo keď ja sa pozriem na ňo, tak to nefunguje veľmi. Prosím. Aha, funguje to. No, radšej bež. Radšej ja bež. Vole. To do mňa. No teraz to pretrazí sklo a neviem ísť cez to sklo. Wow. On išiel si hore. Aha, ja tam s ním, okej. On si ho proste nevšimol. Aha, on bol tu. Vidíte, nakoľko som. Ak ma teraz prebúbuje, ja neviem, čo fakt spravím. Filip, ty čo robíš? Dobre, som sa dostala dnuka, teraz ako preč. Aha. Idem sa pozerať. OK. Môžeme ísť, si myslím. Nemám ani skočiť. Von. Asi som zaseknutá. Aha. Čo? Aha. No tak to je dosť prevokované. Nie, nebež, nie. Uj, preč. Nie, ty Filipe, okej. Ten aký je preč. Ty vole. Kriste, toto je zlé. Alien stále môže chodiť. Ja sa radšej nie, pre mňa, vieš čo. Kde je?
On kde je? Chcem ísť hore ešte. Pustíte ma. Pustíte. Tam je dačo. Nie. Tam je dačo normálne, ale neviem čo. On tam stojí a Palín gigant stále chodí. Ty vole, on bol za mňou. Za to som ho počula. Aha. Tak to není dobré. Aha, za to nič nevidím. Že moja hra bola prebukovaná, alebo čo? Kristiak je za mňou, ja sa... Kde je? No ak tu pôjdete, tak on vás nevie dostať. On proste tu bude stáť, alebo pôjde preč. Dala by som si. Tu ja ani nevidím. Snickers. Potom... Neviem. No. Chceš fakt radšej? Dobre, páčte, moja storka proste sem prišla. No, to čo píše? Zelené. Okej. Nie, on tu prevalil, tak som si myslela, že to je on. No, rip. Ty vole. Filip, bež. Ale bež. Ja idem proste počkať. Asi, neviem. Tu je, myslím si, že... Kde tu je? Myslím, že on vytvára svetlo, tak mala by som ho vidieť. Ale asi nie. Pustite ma. Nechcem naraziť. Dobre, tu myslím, že sú také dvere. Neviem, ale možno. Dobre, tu ma také na nič nevidím. Konečne. Tam je, dobré. Tak sme. Tak ja idem normálne vykrádať teraz. Lebo potrebujem peniaze a poďme si dať čo kúpiť. Keď ti napíše... napíšem dačo. Kveto proste... On sa teleportol. Dobre. Choj hore, choj. Nie, choj. Choj hore. Ty bež! Wow. Na tom ja idem. Takže... Ty akože ideš za ním, či čo? Nie, nejdeš, okej. Čo? Prečo tu majú obrazy také, čo ani nedávajú zmysel? Napríklad, prečo je červený obraz? Prečo je červené? Vyzerá to ako obraz, ale čo je toto vlastne?
Čo to chceli spraviť za obchod? To je tiež červené, ako majú raji červené, si myslím. Neviem. Ten sa tu krúži okolo nás. Takže... idem... OK. Tým. Nie, nebež sa ním, nie. Čo robíš? Ja idem teraz... Ja viem bežať, on nevie. Takže to je asi lepšie. On sa tam zasekol, nie? Nie, zasekol, okej. On je dosť tak ved, tak ja za ním idem. Počkaj. Čo robíme? Čo robíme teraz? Ja sa idem... Čo tu mám robiť? Čo tu mám robiť normálne? On to tam asi zasekol. Neviem. Hej, zasekol sa tam. Alebo mu dať nič není, okej. Sa nevie dostať, čo je najlepšie. Ideme kvietok zobrať a ideme ho... Áno, presne, tak. Musíme veľa počkať, kým ide proste nám. Keď nás začne naháňať, tak použijeme kvietok. To je dosť kľudné, vieš čo? Dneska si tak myslím. Do kolečka idem, ale tak nevadí. Asi neviem. Aha, počkaj. Idem ho pošmyknúť. Idem spávať banán a idem ho pošmyknúť. Idem ho pošmyknúť normálne. Idem sa tak tešiť. Okay. Banán mi nič nedáva, iba životy si myslím. Sem. Aha, on sa asi teraz teleportne. Poď. Yes! A bum! Bum! Počkaj, čo ako dvakrát pošmyknem? Čo sa stane? Au. Poď sem. Jej! Au. To bolo To bolo. Som pošmykol dvakrát. Wow. That's an achievement. Okay, kde je teraz vlastne? Som dal nejaké kombo maličké. Ježiši. Kde sa nami? Kde je? Aha, tam. OK. I teraz tu ideme krásne po kolečkách. Takže čauko. Nie, ty kde ideš? Nie. Ja idem vnúka. Sa teleportnem vnúka normálne. No. Ideme takú obrovitánskú hlavu. Ja radšej sa skrinia. No, krása. Aha. OK, kde? Na samej hore si myslím stále, neviem. Kde? Aha! Oh no, už nás videl. A som zasekol.
Ty vole, otvor. Ty otvor sa. Peniaze. Bum. Ja som ho otočila hlavu. On sa normálne otočil, keď som to spravila raz. Ja som ho ani nevidela. Ale to proste stojí. Neviem, čo robiť. Fakt. Proste obsedáva a nič proste. Radšej bež. Kriste. Má kvietok stále. Ideme za ním. A ja mám sa prestať báť. Lebo nemá nikde je. Aha, tam je. Jeho ani nevidno. Poviem ti. Nie, sa nedá, okej. No, ide za... Čo ide robiť? Myslíte si, že ide objednať si taký chlebík, či čo? No, možno, neviem. Radšej bežme. Ty Kriste. Dostan sa nuka. Ok, tak to bola dobrá hra. Skúste ďalšiu hru v ďalšom videu, samozrejme. Nezabudnite dať like a odber a budem vás vidieť v ďalšom videu. Čaute.